Počúvaj, a ty vlastne koľko si s tým mojim bratom? No... Je to už nejaký piatoček. No. Vážne? Vieš, čo je divné, že sa o tebe v živote nezmienil. Ale Krišo je už raz taký, no tak čo? No ale Sandra, ty máš nenormálne krásny hlas. Maria Carey môže ísť Andri fajčiť. Ja keď ťa počujem v rádiu, tvoju pesničku, tak kričím na Sofiu. Ej, vypeckuj to, vybombuj to, poďme, nech je to hlasnejšie. Si neskutočne talentovaná, ja sa vyznam. A my, talentovaní, by sme mali spolupracovať. Mám pre teba ponuku, no zatiaľ iba pracovnú. Nezaspievala by si hasičskú hymnu na jednej akcii na sviatok svätého Floriana? Je to vhodné? Nie som odtiaľto. A však jasné, ľudia budú šáleť, že bohyňa spieva ich hasičom, ej, veď to je bomba. Kriško je tiež hasič? No samozrejme. A nepovedal ti to? My sa veľa nerozprávame. Á, to je chyba. Lebo napríklad ja by som ti o sebe dokázal hovoriť aj celý deň. Vieš čo, tak keď chceš, tak ja vám zaspievam pre toho Vendelina. Floriana, ale to je jedno. No, super, super, paráda. Dobre, mohli by sme to hneď aj spropagovať. Odfotíme sa, ha? Čo jasné. Dobre, super. Ja chcem mať tiež fotku. Otvoď ma. Prosím ťa, otvoď ma. Počkaj, ale nenápadne. Hej. Čaute. Ahoj. Kriško, ahoj. No, predstav si, že kým si tu nebol, tak som si tu u vás dohodla vystúpenie. Vidíš, aká som šikovná? Kočka nám zaspieva hasičskú hymnu na slávnosti, chápeš? Vybavil som ju. Čo tu robíš? Dohodli sme sa, že sa v dedine stretávať nebudeme, nie? Ale včera si sa mal ozvať a nenapísal si ani správu, tak som sa bála, či sa ti niečo nestalo. Bol som v práci, dlho do noci. No zlo. Áno. A kto je ona? Kto? No tá, s ktorou si prišiel. Nik, suseda. No čo? Ja som nevedel, že Kriš má frajerku. Ty si vedela? Vedela. A iba som ju nevidela. Čo? Ty si nikdy nevidela frajerku svojho najlepšieho kamaráta? Ja si myslel, že s Krišom ste ako dve kamošky. Sme. Hej? No, Krišo, konečne si tu. No poď rýchlo sa prezliec, má pre teba aj rekvizity na fotenie. Petra, poď aj ty.